V dnešnom videu si ukážeme niekoľko jednoduchých, ale efektívnych cvikov proti bolesti. Predtým si ale prejdeme troška teórie. Čo je to vlastne bolesť? Určite to všetci poznáme, ale čo to znamená? Vieme to dešifrovať a čo nám tým telo vlastne chce povedať. Takže definícia je následovná. Bolesť je jedným z najdôležitejších výsledkov evolúcie živočíšneho sveta, na vrchole ktorého si myslíme, že stojíme my. Je to fakt nepríjemný pocitový a zmyslový vnem spojený s aktuálnym alebo potenciálnym poškodením tkaniva. Je to subjektívny pocit, ktorý nám signalizuje hrozbu poškodenia organizmu alebo už existujúce poškodenie. Je to akýsi alarm, preto má zásadný a základný význam pre prežitie organizmu. Základom tohto vnemu je podraženie receptorov, prípadne priamo nervov. Keď vám niekto hovorí, že na to nemá nervy, tak klame. Každý ich má. A telo nám tým hovorí, počúvaj kamarát, niečo sa deje a nie je to OK. To dôležité a pre mnohých nie je jednoduché je rozoznať bolesť, ktorá je produktívna a zoceňujúca, od bolesti, ktorá je ohrozujúca a devastujúca. Pokiaľ sa jedná o tréning alebo cvičenie, tak pre akýkoľvek progres, či už je to budovanie svalov alebo zlepšenie kondície alebo znižovanie percenta tuku, je veľmi dôležité dokázať opustiť zónu komfortu. A to môže byť bolestivé. No je dôležité odlišiť túto bolesť od bolesti, ktorá nám nič dobre neprinesie, alebo je dôsledkom zranenia alebo disbalancie. A práve zranenia a disbalancie, či už vrodené alebo nadobudnuté, sú témou dnešného videa, v ktorom vám ukážeme, ako takéto bolesti predchádzať. Takže prejdeme k praktickej časti, ukážeme si cviky, ktoré sú naozaj veľmi jednoduché a nepotrebujete na to žiadne skúsenosti, všetko vám ukážeme a vysvetlíme. Poďme na to. Takže prvým cvikom je striedavé dvíhanie nohy. Ukážeme si ako. Nohu dvihneme, pokiaľ nám to dovolí náš rozsah, do pravého uhla, s tým, že špičku sa snažíme flexovať. Samozrejme, každý z nás má iný rozsah pohybu. Keď nožku dokážem dvihnúť len takto, nič sa nedieje. Podľa toho, ako ma to pustí, ale optimálne je dostať to do pravého uhla. A ideme do nádych a hore výdych. A striedame jednu nožku za druhou. Nádych, výdych, nádych a výdych. Ďalším cvikom v poradí je striedavé priťahovanie kolona ku hrudi. Takže ukážeme si ako na to. Priťahnem si čo najviac v rámci svojich možností koleno ku sebe a vystriem. A druhá strana. A znova. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ďalším tretím cvikom je spoločné priťahovanie kolien k hrudi. Ukážeme si ako na to. Takisto výdychia. A idem nádych. Výborne. A výdych. To je. A snažím sa za každým kolona priťahnuť čo najviac k sebe. Výborne. Ďalším štvrtým cvikom v poradí je striedavé dvíhanie nohy a ruky ľahu na ruku. Ukážeme si ako na to. Vždycky dvíham protiľahlú stranu. Myslím, že keď dvihnem pravú ruku, tak dvihnem ľavú nohu a plačne. Za každým je hore výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Piaty cvik v poradí je troška náročnejší, v tomto prípade dvíhame nohy a ruky súčasne všetky naraz. Poďme na to. A takisto platí, že do nádych a hore výdych. Nádych a výdych. Ďalším cvikom v poradí je dvíhanie nohy a ruky kľaku na štyroch. Ukážeme si ako na tom. Takisto dvíham vždy protiľahlú stranu.
Takže pravá ruka a ľavá noha. No a potom samozrejme opačne. Snažím sa neponáhľať, ale ten cvik precítiť, tak aby som dokázal udržiavať primeranú rovnováhu. Ďalším cvikom je striedavé pretáčanie pánvy kľaku na 4. Ukážeme si ako na to. Snažím sa ten pohyb kontrolovať, môže to byť niekedy troška náročné a snažím sa tú pánvu položiť na zem čo najpomalšie. Samozrejme chvíľku trvá, kým sa naučíme tej správnej koordinácii, netreba to nejako uponáhľať. Výborne. A ďalším cvikom je dvíhanie pánvy v ľahu na podložke. Znova si ukážem ako na tom. Do nádych a hore vydýchnem a troška zadržím. Nádych, vydých a zadržím. To je ono. Takže ďalším cvikom budú príťahy rúk z hora so stlačením lopatiek smerom dole. Je to výborný cvik na chrbát. Hore nádych natiahnem čo najviac a dole stlačím. A znova hore natiahnem ručky čo najviac a stlačím výrazne lopatky k sebe. Hore nádych, ramienka výrazne dozadu, dole výdych. Tak. A celý čas sa snažíme hrudník držať pekne hore, aby sme dokázali efektívne stlačiť lopatky v tej spodnej pozícii k sebe. Dôležitý je plný rozsah, čiže úplne hore natiahnem a dole ramienka zatiahnem dozadu a lopatky stlačím k sebe. No a ďalším cvikom je zapažovanie rúk spredu dozadu. Ideme na to, ukážeme si. Nádych a výdych. Tak, ručky idú dopredu a dozadu zatiahnem, koľko mi dovolí môj rozsah, čo najviac. Nádych a výdych. To je on. Nádych, výdych.